Nazdar, ja vás vítam pri ďalšej časti Tango Online. Pri 40 minútke, tak už dosť videí máme 41. Dneska som tu nebol, tak uvidíme, či som dostal aký bonus. Happy New Year! Yes, životy! Lebo včera som si ich minul, jeden som si dokúpil. Super! Super! Životy konečne po 3 rokoch alebo mesiacoch, alebo neviem. Kedy mi naposledy dali život? Silence, toto je. Je to ťažký level, ale tak keď bude zlý, teda, že tam nebudeme moc veľa hrať, tak dáme ľahší. Dúfam, že teraz budem tiež sledovať čas, aký máme. Dúfam, že neprekročím limit 10 minútový. Sme späť. A vyhrávame, ale volať pomalu. Nechaj tam tie diamanty. Debil. Oh, 2 diamanty, hurá! 9014 diamantov, normálne, že hacker toľko diamantov nemá ani najväčší alebo najlepší hráč na Tango Online. Proste niečo super, že 9000 diamantov, ty kokos. Sme späť. 15 minút hľadám jedno kolo. To není možné toto. Alebo iná otázka. No. Mám pocit, že mi to vlastne nepôjde ani pustiť. Musel som dať rozumné kolo, lebo som musel čakať a viete dobre, že ja nerad čakám. Sú tu Slováci, Slováky, alebo Maďari, ktorí sa naučili hovoriť po slovensky. No dobre, alebo ja som Maďar. Padneš. Teraz padneš. Čo robíš? No a uvidíte, čo mi teraz napíšu. Budú sa so mnou hádať, že čo sa do toho starám. Doma hľadil. Za 5, 4, 3, 2, 1, 0. Viete, keď niekomu napíšete, napríklad niekto sa zovára, napíšete mu, že ja viem napríklad, že nepôjdem napríklad a vlastne už bude hádka, že vlastne čo sa do toho staráš a také. A chceli sme ju vidieť, lenže sa nepodarilo ju vyvolať. Teda. Strašne som chcel byť modrý.
Ale nemôžem. Ty padneš, očúvať, padneš. Ja viem, som sa zabýval, tak čo už. Som musel a zabiť. Nemôžem tam kúkať na tie doplnky. Dobre. Lebo už som to chcel stlačiť. Čo to je to 15 minút fame? To že budeme mať voľakú fámu, či čo to je? Ako viem, čo to znamenalo, takže čo to, že voľaký tak tam bude oné biehať? Oné biely, či čo to? Neviem, buď to je voľačo, oné, alebo neviem, hlavne som sa s tým ešte. Jaj, ťažké kolo to je zase, to sú zase jaký browser, jak debil. A doma, koho mám priateľov nového? Kto to je? Čo chceš odo mňa? Ja asi na to pridať. Nie, to si nepridám. Nepoznám, nepridám, nechcem, neviem. Ja som debil. To som streliť do toho oného, čo práve vyskakoval. Čo mám všetko na sebe. Tak sa mi to nepodarilo, tak som sa zabil. Profík sa preukázal. Toto som do mňa zase strieľa, debil. Tam sa staraj o seba. Dobre, pada goalbox, dobre. Hej, čo robíš? Čo robíš? Nehaj ma žiť. Dobre. Pada goalbox, ty kokos. Dobre. Dáme... Zober si kľudne majku. Ty ma nehaj žiť, ty socka. Dopite mi život. Deťurence. Pada! Kde je? Padne tu na 100%, na 100%. Tuto, keď tu je Roberto, tak padne tu. Ja nemám život, dopij mi rýchlo život. Vidíte to? 2014 goalbox! To je aké šťastie! Ja tomu sám neverím! Ty kokos! Preboha, to čo za aký goalbox? To čo je? No dočkajte, hneď volám Grzinovi, ak mi zdvihne. Do náhrava... Ty kokos, to čo je za goalbox? Kokos! To čo som ja chytil? Preboha, to je aký goalbox je 2000-ový? Normálne sa mi trasú ruky, keby ste ma videli, ja som usmatý jak... Keby som vyhral milión. Ale ty kokos, to čo má byť, že 2000-ový? Takže vlastne v tomto videjku sme videli krásny goalbox. Ďakujem vám za pozornosť, proste vysmiatý to hovorím. Určite mi dajte like za tento krásny goalbox, a to čo bolo za goalbox? Ty kokos, ja neverím. Dobre, takže tento raz sme mali veľké šťastie, ako ste videli, proste boli sme tam a chytili sme ho. Tak ja sa s vami teda lúčim, majte sa.